Ty sa tiež musíš obzrieť za každou sukňou. Bola by jedinečným modelom na Bohorodičku. Prečo chodiť tak ďaleko? Dona. Ty by si bola lepšia na Máriu Magdalénu. Felice! Alberto! Alberto! Prines ešte za jeden, Gennaro. Áno, pane, lenže... Ach, tie prekliaté peniaze. Bodaj psi na kare trúbili aj tomu, kto ich vymyslel. Carleto. Rozdal som žobrákov. Prines, chlapče. Ďakujem. Láskavné. Dôstojnému pánovi rektorovi. A tebe, milý synu, blahoželám. Tvoja pozoruhodná vedecká kariéra si zaslúži ocenenie. Žehnám rukám erudovaného chirurga. Žehnám tvojmu mimoriadnemu vedeckému nadaniu, ktorým ťa obdaril náš Hospodin vo svojej nekonečnej dobrote a štedrosti. Verím, že insígnie našej vzácnej alma matere budú pre teba nielen znakom vysokej vedeckej hodnosti, ale aj významným ocenením a povzbudením v tvojej bohoľubej činnosti. Poznáš ctihodného a veľaváženého pána Kolíniho? Zatiaľ som nemal tú česť, eminencia. To musíme zaraz napraviť, je to vplyvný človek. Dovoľte dôstojnosť, aby som vám predstavil oslávenca. Profesor Morosini, pýcha našej chirurgie. Počúvam legendy o vašich výsledkoch. Ešte šťastie, že som zdravý, ale človek nikdy nevie, pravda? Máte pravdu. Ja mám vždy pravdu. Predstavím vás manželke. Bude mi veľkou cťou. Drahá, poď bližšie. Tak toto je... Morosini. Áno, Morosini, pýcha našej chirurgie. Prepáčte, mám lepšiu pamäť na cifry. Veľmi ma teší, profesor. Srdečne blahoželám. Ďakujem. Alberto, srdečne blahoželám. Musíme to poriadne osláviť. Ako sa cítiš v novej hodnosti? Ešte som sa nespamätal, otče. Skromnosť vám nepristane, profesor. Zastavte sa niekedy u nás. Radi vás privítame vo svojom dome. Výborne, chlapče. Výborne, len tak ďalej. Si blízko výdatného žriadla. Chutí, oče, chutí? Si výborná kuchárka, Cezarina. Myslíte, oče? Všemohúci ti to 100-násobne vynahradí. Len aby. Nerúhaj sa, synu. Von! Čo to má znamenať? Tak ty si ma nepochopil! Von! Sprázdnili ste sa. Toto si nemal robiť, Morosini. Toto nie. Budeš lutovať. Tak tebe sa máli, ty potkan šmatlavý! Von! Von! Toto si nemal robiť. Toto nie. Ako je možné, že si sem vpustila toho šmatlavého potkana? Je to sluha Boží. Sluha Boží.
Mohol by skaly lámať, a on žobre. Daj mu pár drobných, ale dnu mi ho nepúšťaj. Čenarovi hovoríte, aby pustil každého. Chorých, Cezarína, iba chorých. Trochu si to prehnal, pán profesor. Donato, a kde sa tu berieš? Vítaj. Prišiel som na kus ľudskej reči. No to sú mi pekné poriadky. Moji priatelia sedia v kúte a za vrch stolom sa napchávajú niktoši. Sadaj. Gennaro! Áno, pane. Povedz mame, nech prinesie víno. Dobre. Chýbal si mi. Máš absenciu u Orsiniho. Nepozvali ma. V ostatnom čase ma vynechávajú. Ale nebuď smiešný. Veď neprešiel ani rok. Čo si mu dokončil vitráž v aule. Veď práve. Niekomu som vstúpil na otlak. Orsinimu? Koleonemu? Tak komu? A či ja viem. Sa páči? Ešte niečo? Ďakujem, Cezarína, môžeš odísť. Tak. Na zdravie. A hlavu hore. Doktor! Doktor! Rýchlo, Čo sa stalo? Podrezané žily. Sem. Gennaro, inštrumenty, ostatní von. Som jej matka. Ľutujem, týka sa to aj vás. Chápem, doktor, ale nerada by som, keby sa roznieslo, že si siala na život. Spoľahnite sa, ale počkať musíte vedľa. Gennaro, čpavok. Áno. Rýchlo. Kde som? Som lekár. Krúti sa mi hlava. O chvíľu bude dobre. Čím ste si to? Črepom. Úlomkom zrkadla. Prečo? Už viete? Nechaj nás o samote. Nemala som už síl bojovať s vlastným nosom. Prečo ste vstúpili do nášho súboja? Som lekár. Tak mi pomôžte. Liečím iba chorých. A toto nie je choroba? A čo majú povedať slepí? Nevládni. Odkázaní na pomoc a milosrdenstvo iných. Musíte mi pomôcť. Ja už nevládzem. Môj otec vám zaplatí, čo budete chcieť. Ste moja jediná nádej. Osud chcel, že ma priniesli práve k vám. Ste predsa Moresini, či nie? Celé mesto rozpráva legendy o vašom umení. Uzdravili ste beznádejne chorých. Vyliečil. Uzdravuje iba Boh. Ak mi nepomôžete, prídem o rozum. Moje rovesníčky sú dávno vydaté. Majú deti. A mňa od 14 rokov nikto nevidel bez závoja. Prečo sa nemôžem tešiť zo života ako iných? Prečo mám nenávidieť rodičov a podozrievať ich z hriechu, za ktorý ich Boh potrestal mojim nešťastím? Prečo by som ja nemala mať deti? Spoznať lásku. Vy predsa môžete mať deti. Bez lásky. Musíte byť trpezlivá a čakať. Čakať toho pravého, čo ocení vaše prednosti. Nepotrebujem útechu. Ak mi nemôžete pomôcť, dajte mi aspoň východisko. Malú fľaštičku. Vy ste sa zbláznili. Žiadať od lekára. Vykúpenie. Smrť.
je východiskom z Babelí. Vy nie ste lekár. Ste kazateľ. Vaše umenie je legenda. Iba legenda. Mama! Mamička! Dieťa, tak nepláč. Všetko bude dobre. No nepláč. Je to vážne. Našťastie nie. Ďakujem. Lieky netreba. Nie. Iba trpezlivosť. Veľa trpezlivosti. Gennaro. Áno, majstre. Vidíš ten mešec? Vidím, majstre. Prestaň majstrovať a vysybo. Peniaze rozdiel na 3 diely. Jeden daj matke a druhý si odlož. A tretí? Ten nechaj na knihy. Je čosi fascinujúce na vašom remesle. Niekedy aj tí najväčší sú pri vás malí. Len kým nás potrebujú. Donato. Počul si to, dievča? Jej starosti na moju hlavu. Kolíniovci majú toľko peňazí, že jej môžu kúpiť najkrajšieho ženicha v celom kraji. Budeš operovať? Mám akurát čas babrať sa s jej nosíkom. Nech starý Kolíny zatrasie mešcom a ja im ju vymodelujem do rodinnej galérie s takým nožtekom, že jej bude panenka Mária závidieť. Moje víno sa s vínom ctihodného brata Orsiniho nemôže rovnať, ale piť sa dá, je to dobrý rečník. Ulahodili ste mi. Dávam prednosť kyslejším. Naozaj? Pošlem ti súdok. Tak som to nemyslel. Vypiješ na moje zdravie, priateľu. Vždy, keď si z neho naleješ, spomenieš si na mňa. Ale ja som ťa zavolal, prečo si iné, synu. Kolínyho dcera Bianka. Ach, tam. Nedávno som ju ošetroval. O niekoľko dní bude v poriadku. Nebude. Naozaj? Pošlem ti súdok. Tak som to nemyslel. Vypiješ na moje zdravie, priateľu. Vždy, keď si z neho naleješ, spomenieš si na mňa. Ale ja som ťa zavolal, prečo si iné, synu. Kolínyho dcera Bianka. Ach, tam. Nedávno som ju ošetroval. O niekoľko dní bude v poriadku. Nebude. Ako to? Tie zápasia možno budú v poriadku, lenže problém je v tom, že dievča sa nevie vysporiadať so svojím, no, ako by som ti to povedal, zovňajškom. Treba pre ňu čosi urobiť bezodkladne. Myslíte? No, ak to zopakuje, mohlo by to skončiť horšie. Dobrá rada je tu ťažká. Nepotrebuje radu, potrebuje pomoc. O čo ide? Kolíniovci sa rozhodli pre operáciu. Potrebujú prvotriedneho lekára. V meste je ich niekoľko. Vybrali si teba. Nemáš radosť? Je to pre mňa veľká česť, ale... Tiež si myslím, synu. Mohli by byť prospešní aj inak. Mohli by všeličo zariadiť, špeciálne inštrumenty, medikamenty. Inému sa o tom nemôže ani snívať. Nikdy som nič podobného neoperoval. Je to veľké Máš riziko. zlaté ruky, amice. Budeš operovať.
Kto iný by mal riskovať, ak nie ty? Pozri. A tu malá záloha. Pre mňa? Hovorí pre mňa, synu. Ale veď ja... Pošlem ti ho domov. Mohol by som sa vás na niečo opýtať? Samozrejme, synu. Ty vždy. Môj priateľ, Donato Capelli. Sochár. Ach, ten... No a čo si? Už niekoľko týždňov ho nikam nepozývajú. Nevie si to vysvetliť. Mal by porozmýšľať. Nerozumiem. Chýba mu skromnosť. Je to vynikajúci sochár, tomu nikto neberie, ale... Pokazila ho sláva, veľa si dovoluje. Poznám ho roky. Nikdy som si nevšimol, že by... Iný. Si všimli, Anice? Doktor? Doktor, prišiel Donato. Majster Donato. Nech ide do čerta. Čo si priniesol? Hovorí, že je to veľmi dôležité. Vstávaj, drahá. Ešte chvíľu. Obliekaj sa. Dajú chvíľu pokoja. Dobré ránko, dúfam, že nevyrušujem. Nie. Dobré zdravie, Feliče. Servus, umelec. Čo si doteperil? Polož to sem. Čo ty na to? Krásna. Ani by som nepovedala. Ten hrbolček, to už nie je chrupavka. To už bude kosť. Pracoval si už niekedy s kosťou? Zriedka. Raz som rezal kazetu na šperky zo slonoviny. Čím si pracoval? Dlátkami, pilkou, vrtačkami. Nerovnosti, ako si odstraňoval. Ty by si... Ten hrbolček je len kostička. Obyčajná kostička, ibaže mäkšia ako slonovina. Vydržia pilníky vriacu vodu? Čo je to za pochabosť variť pilníky? Nestratia tvrdosť. Musia byť ostré. Pošlem s tebou Gennara, dáš mu jeden hrubší a jeden jemnejší Donato. Potrebujem ich pri práci. A ja. Odkiaľ ich obstarávaš? Robí mi ich jeden kováč v Modene. Tak sadni na koňa a hýbaj za ním. Dám ti peniaze, nech urobí najjemnejšie, aký vie. Rozhadzuješ, Alberto. Svoje, drahá. Svoje. V dielni ma čaká modelka. Robím Madonu s dieťaťom. Počká. Nepočká. Pozajtra príde sekretár, možno aj sám arcibiskup. Aj ten počká. Nepočká. Pochop, Alberto. Je to môj chlebodárca. Ak stratím jeho objednávky, môžem sa ísť pásť. Žerieš mu z ruky ako pes. Musím. Ty nemusíš, Donato, ty nie. Pochop, Alberto, je to arcibiskup. Ty si sochár. Stačí, aby kývol malíčkom a som žobrák. Si umelec, Donato. A čo je on? Tvoje sochy tu budú aj o 100 rokov. Ale čo ostane po ňom? O 100 rokov si nikto nespomenie, že vôbec existoval. Ostanú po ňom modlitby. Modlia sa 16 storočia. Čo ostalo? Ostali chrámy. Ale tie nepostavili oni. Postavili ich takí, ako si ty. Preboha, Alberto, nekrič, niekto ťa môže počuť. Vravím len pravdu a ty to veľmi dobre vieš. Pôjdeš do Modeny? Pôjdem, preboha, len prestaň kričať. Pôjdem hneď zajtra. Ešte dnes. Gennaro! Áno, pane. Pôjdeš s Donátom a niečo mi od neho prinesieš. Gennaro? Gennaro! Áno, doktor. Budeš mi asistovať? Budem.
Nemôžem ťa nútiť. Musí si všetko dôkladne rozmyslieť. Bude to ťažké. Viem, doktor. Veľmi ťažké. Pred nami sa o to ešte nikto nepokúsil. Možno i pokúsil, iba my o tom nevieme. Možno sa o to naozaj niekto pokúsil. A možno sa to aj podarilo, iba my o tom nevieme. Keby aspoň správička, zmienka o postupe, výsledku. A čo Bránkovci? Bránkovci robili pokusy s rekonštrukciou, no sa stopkový lalok. To je čosi celkom iné. Tu bude nevyhnutný zásah do kosti. Budeme operovať? Neviem. Mám strach. Vy? A strach? Neverím. Naše vedomosti. Bože môj, prečo sú naše vedomosti také chudobné? A možno práve preto. Gennaro, máš dobrú pamäť. Pozorne si všímaj každú maličkosť. Po operácii urobíme podrobný záznam o jej priebehu. Ak sa nám operácia podarí, ak sa podarí, mohli by sme lekárskej vede otvoriť netušené obzory. Priprav ďalší. Už to tak nekrváca. Pinzetu. Dobre. Glabala je za nami. Tej som sa bál najviac. Osúž mi čelo. Svorky. Liech. Skontroluj puls. Puls normálny. Dobre. Obves. Už to nemôže dlho trvať. Teraz je všetko v rukách Božích. Spoliehal by som viac na Moresiniho ruky. Ak sa operácia vydarí, dám postaviť nad Renom kaplnku. Pán Boh úplatky neberie. Všemohúci Bože, dožiť sily mojej malej ubolenej Bianke, aby vydržala tú bolesť. Osvieť zmysly lekára, ktorý sa podujal na ťažkú úlohu. A dať mu dosť síla, aby sa operácia vydarila. Odpusť nám naše hriechy a nedopusť, aby za ne trpelo nevinné dieťa. Doktor. Robil som, čo bolo v mojich silách. A? To ukážu budúce dni. Bude v poriadku. Som presvedčený. Inak by zákrok nemal zmysel. Môžeme pre vás niečo urobiť. Mohli by sme ju vidieť? Spí. Aspoň na chvíľočku. Dobre. Ale len na chvíľočku. Ako sa vodí pacientke? Dých hlboký, pravidelný. Puls 68. Doktor! Doktor! Srdečne blahoželám, doktor. Už viete? Tu sa nič neutají, synu. Čomu vďačím za takú vzácnu návštevu? A zda neprichádzať ako pacient? Predovšetkým ako priateľ. Alberto, synu, sme tu sami. Samozrejme, oče. Som duchovná osoba a ťažko sa mi o tom rozumieš. Chcem totiž povedať, že okrem duchovného stavu som aj muž.
To je zrejme na prvý pohľad. Rozhodne by som si vás nikdy nepomýlil s mníškom. Ďakujem ti, synu. Môžeme teda spolu hovoriť ako chlap s chlapom. Nech sa páči, otče. A prestaň s tým, otče. Ja som dlho uvažoval, komu sa zveriť. V meste je viacero lekárov, o felčiaru ani nehovoriac. Vďaka za dôveru. Ty sa na to zrobíš nechápavým. Ja som ti predsa naznačil, že by sme mali hovoriť spolu ako chlap s chlapom. Ubúda vám síl, otče? Cirkev svätá má zákon spovedného tajomstva. Myslím si, že i lekárov viaže zákon lekárskeho tajomstva. More synu, mám dievča. Feliče. O ako možno iba snívať. Slovami sa to nedá ani vyjadriť, a to ostatné, synu. Tak potom je všetko v najväčšom poriadku. Nie tak celkom, ako by som ti to... Chcel by som s tým skvostom užiť viacej rozkoše. Ja vám stále dobre nerozumiem, otče. Synu. Skutočne. Skutočne je to tak. Počul som, že sa to dá operovať. Predpokladám, že dá. Problém je len v tom, že som podobný zákrok ešte nikdy nerobil. Si prvotriedny chirurg. Napokon preto som si ťa vybral. Opakujem, oče, že som ešte podobný zákrok nikdy nerobil. Vy by ste riskovali byť prvý. Mám inú možnosť, synu? Myslím, že áno. Ako? Navštívte rabína. On vám poradí. V obriezkách majú stáročnú prax. Hovoríš rabína. Koľko som ti dlžný, doktor, moje syny? Nič. Dal som vám len priateľskú radu. Ďakujem, synu. Ďakujem. Správate sa ako blázon. Kto to kedy videl hostinu o takomto čase? Toľko oštary pre takú pobehlicu. Čezarina! Vieš dobre, že nie je pobehlica. Šimfuješ, Cezarína, šimfuješ? Feliče! Ty si spomenul na svoju Feličicu. Zavol mi ho. Správne! Ty no prisáhaj! Ty neprisáhaj, lebo by som tam musel zmlátiť na smrť! Zmieril som sa s tým, že sa predávaš. Ty no. Ale áno, predávaš! Adami, len nechceš navravieť, že toho čierno-kabátnika miluješ. On ťa možno miluje, lenže ja. Ja ťa potrebujem. Keby si ma naozaj potreboval, tak tu nefilozofujeme. Vieš, čo si? A ty si čo? Snaživý karierista, schopný všetkého. Odkedy pobehlice kážu mohrálku? Si šarlatán. Máš pravdu, Felič. Máš pravdu. Som šarlatán. Tino, to som nechcela. To nič, Felič. To nič. Si najlepší. Upokoj sa, môj drahý. Možno máš pravdu. Prečo to nerobiť ako ostatní? Predpisovať sirupy. Dávať klistýry. Pozri sa na kolegov. Nahonobili si tým slušné majetky.
Je najvyšší čas žiť ako ostatní. Napokon, Kolíny. Nič si nepochopila. Nepotrebujem peniaze pre seba. Kolíny mi môžu zaobstarať inštrumenty, o akých sa mi ani nesnívalo. Dali by sa s nimi robiť hotové zázraky. Máš pravdu, Tino. Viem, že si myslíš niečo iné. Čítaš vo mne ako v otvorenej knihe, ty moje nešťastie. Poď ďalej, poď. Už ťa čakám. Sadni si. Gennaro, svetlo! Trochu to bude bolieť. Nesmie sa ani pohnúť. Nepohnem, doktor. Cezarina! Áno, pane. Budeš jej držať hlavu. Takto. Istota je istota. Vydrž. Bližšie to svetlo. Gennaro. Pozri. Vyhrali sme. Zrkadlo, rýchlo. Dnes ešte nie. Prines teglik a obvesi. Bolelo? Trochu. Vyzerám strašne. Naopak. Tak prečo mi nechcete dať zrkadlo? Neskôr. Dobre. Je to v poriadku? Áno. Teraz už. Áno. A nie, aby si sa pokúšala nazrieť pod obväz. Myslíte, že by som ten pohľad nevydržala? Ty áno. Ale nos by to nevydržal. Mohla by si všetko pokaziť. Ešte si vyvízdaj. A prečo nie? Z čoho máte takú radosť? Vyzerá strašne. Strašne? Počkaj o mesiac, mama. Uvidíš. Vítaj, Carleto! Vítaj! Blahoslavený vietor, čo ťa sem privial. Zdravím ťa, Tino. Cezarina! Cezarina! Ostaneš na večeru. Ponáhľam sa. Ostaneš. Povinnosti, Tino. Povinnosti počkajú. K službám, pane. Priprav niečo pod zub. Víno? Najlepšie, aké máme. A vodu? A pripraviť aj niečo teplé? Večeru. No choď už, choď. Čo ťa trápi? Vidno to na mne. Môžem ti pomôcť? Tu nejde o mňa. Nech sa páči. Ďakujem. Sú ti v petách, Tino. Kto? Psi. Dominikanes? Boží psi. Vo veciach viery nepoznajú zľutovanie. A čo to má spoločné so mnou? Vedia o Kolínyho dcére. No bodaj by nevedeli. Sami ma naviedli. Napokon som lekár. Tu nejde o medicínu. Spravia z teba kacíra. Ja a kacír. Na to sú potrebné dôkazy. Operácia je zásah do diela Božieho. Vyvyšuješ sa nad stvoriteľa. Pane Bože. Pokrytci. Tmári. Carleto, ty si osvietený človek.
Ty predsa veľmi dobre vieš, že prvé rekonštrukcie nosa sa uskutočnili začiatkom storočia. To znamená predo mnou. Frankovci dokonca kočovali po vidieku a naprávali nosy. Komu ich naprávali? Delikventom, ktorých súdy odsúdili na... No? Stratu nosa. Takže predtým ich mali. Prirodzené. Z cirkevného hľadiska boli v práve. Naprávali iba ľudský zásah. Vracali delikventom podobu, v ktorej ich stvoril Boh. Ale Kolínyho dcéra sa tak už narodila. Z hľadiska cirkvi je to teda zásah do diela stvoriteľa. Carleto. Teológia a medicína sú dva rozdielne vedné odbory. My sa im do remesla nemiešame. Nedávame návody na výklad slova Božieho. Nezakazujeme, neprikazujeme. Kam sa to vraciame? A čo reforma Sixta IV.? Je príliš čerstvá. Úradu inkvizítora generális sa reforma prakticky nedotkla. Naďalej platí všetkých 8 kategórií obvinení. Touto návštevou riskujem zaradenie medzi celatores. To je 3. kategória. Teda tí, čo spoznali a neoznámili heretikov. Keby si ma navštívil ty, hrozila by mi iba 6. kategória. Receptatores. Celatores, receptatores. Značkujete ľudí ako ovce. Nekríž, Alberto, mohli by ťa počuť. Tak nech počujú, som vo vlastnom dome. Za posledných 6 rokov bolo 11 veľkých autodafé. Parády, parádičky. Predvádzanie moci na bezbranných chudákoch. Vieš veľmi dobre, že neboli vždy bezbranní ani chudáci. Ale vždy bezprávni. Pozor, Alberto. Pozor. Aby si sa raz aj ty nestal bezprávnym. Som riadne zvoleným členom kolégia umenia a medicíny od 76. roku. To znamená plných 13 rokov. Pri veľmi by som to nepreceňoval. Takže už ani zásluhy nič neznamenajú. Kde je potom tá vaša stupnica hodnôt? Kde sú tie vaše istoty? Platia. Samozrejme platia. Ale len kým si v milosti. To znamená tváriť sa, že neexistovala. Namiesto pravdy vedomá lož, čo? Ešte je čas. Mám vplyvných priateľov. Sú medzi nimi tvoji pacienti. Poslali ťa oni? Nie. Prišiel som sám. Bál som sa, aby som neprišiel neskoro. Tino, som tvoj priateľ. Ja viem a ďakujem ti. Nevieš, čo ti hrozí. Inkvizícia má chápadlá po celom kresťanskom svete, Tino. Možno vo veciach viery. Lenže ja som vedec. A kde sú hranice medzi vierou a vedou? Vedel by si ich určiť? Vedel? Nie je to ľahké. Ale hranice sú. A ak sú, dajú sa aj určiť. Nebuď naivný. Záleží len na tom, kto ich určuje. Utilitarizmus. Prekrúcanie pravdy, výsmech zdravého rozumu. Takže toto víno nie je víno. A táto voda nie je voda. Asi tak. Tak potom ani ty nie si ty a ja nie som ja. Carleto, preboha, povedz mi vlastne, čo tu robíš? Ako je možné, že sedíme za jedným stolom, pod jednou strechou? Gennaro! Áno, pane. Čo je v tom krčavu? Víno. Správne. A v tom druhom? Voda. Výborne. A toto je kto? Páter Karlo. Pozri sa lepšie. Je to naozaj on? Myslím, že áno. Myslíš, alebo vieš? Viem. A čo ak to nie je on? Čo ak sa na ňo iba podobá? Možno sa naozaj iba podobá. Vie, nevie, myslí, vypadne. Nie je to strašné. Nie.
Je to iba daň. Cenzus platný dobe. Takto. Na kolenách. Pokora nie je vždy prejav slabosti, Tino. Pokora niekedy vyžaduje viac sily, ako si myslíš. Bože, nedopúšť, aby som zošalel. A daj mi síl, aby som sa vyznal aspoň v tých jednoduchých veciach. Doktor. Čo sú to za pochabosti? Som taká šťastná. Sadni si. Tam je lepšie svetlo. No ukáž sa, krásavica. Teraz by ťa mal vidieť Donato. Teraz by ťa mal portrétovať. Zrkadlo rýchlo. Gennaro! Áno, doktor. Zrkadlo! Áno. A čo je, bude to? Tie jazvy zostanú navždy? Tomu hovoríte jazvy? Jazvičky. Z 2-3 krokov ich vôbec nevidno. Niekto sa bude musieť prizrieť aj celkom zblízka. Počase zmiznú. Po akom čase? Mesiac, 2. To je veľmi dlho. A 18 rokov. Nebolo? Máte pravdu, doktor, som hlúpak. Nechaj nás, Gennaro. Predstavovala som si to ináč. Tie jazvy zmiznú. Zahoja sa. Môžeš mi veriť. Alberto, predstavovala som si, že sa otvoria nebesá. Budú vyzváňať všetky zvony sveta. Pobežím po uliciach, budem kričať od šťastia, objímať každého, koho stretnem. A teraz? Tie zvony zvonia. Ale iba vo mne, drahý môj. Nesmieš chodiť na prudké slnko. Ty sa bojíš čoho? A pri umývaní musíš byť veľmi opatrná. Chcem byť tvoja, len tvoja. Ty ma nechceš. Neurobil si ma krásnou len pre iných, to predsa nie je možné. Ak je na svete niekto, pre koho chcem byť naozaj krásnou, tak si to ty, milý môj. Týmto si potiera jazvy. Po umývaní. Celkom zľahka. Predsa nie si zbabelý, ty nie, môžeš pohnúť zemou aj nebom. O niekoľko dní sa budeš na to pozerať. Úplne inak. Nikdy. Dobrý deň. Čakám vyše hodiny. Neboli ste ohlásená. Prepáčte. Čomu vďačím za vašu vzácnu návštevu? Prišla som zaplatiť za zločin. Prosím. Za zločin, ktorý ste spáchali na mojej dcére. Koľko beriete za skaličenie svojich obetí? To hovoríte vy? Matka? Pozrite. Toto je podoba vašej dcery pred operáciou. Videli ste ju teraz? O tejto operácii sa budú písať knihy. Bude v učebniciach lekárstva. Poslúži príkladom aj po 100 rokoch. A vy sa pýtate na cenu za skaličenie? Tu nevidíte, aká je Bianka šťastná. Ale na nás ste nepomysleli. Za iných okolností by som vám povedala... Okolnosti sú vedľajšie. Dôležitejšie je Biankino šťastie. Ale za akú cenu? Ja nie som obchodník. Mojím honorárom sú výsledky. Nejde o peniaze. Koľko?
stačí. Nechajte si vaše peniaze! Nič som vám nedala. Zapamätajte si, nikto vám nezaplatil. A s operáciou som nesúhlasila. Že sa nebojíte Boha? To je, ako by sa po zemi povaľoval chlieb. Peniaze sa nedajú jesť. Za peniaze sa dá kúpiť všetko. Aj duša vykúpiť. Choď preč. Chcem byť sám. Zložila si prísahu, preto ťa žiadam, aby si podľa pravdy odpovedala na otázku. Vypovedz podrobne, kde a za akých okolností si sa zoznámila s Albertom Moresinim? S doktorom Moresinim. Vyhľadala som ho v jeho dome a vyslovila prosbu, aby ma operoval. O akú operáciu si požiadala? A prečo práve Moresiniho? Chcela som, aby mi operoval nos. Vyhľadala som ho pre jeho účinnosť a vážnosť, akej sa teší nielen v našom, ale aj v iných mestách. Aké pohnútky ťa viedli? Výzor mojej tváre. Očakávala si od operácie zmenu svojho výzoru, ktorá by zvýšila tvoju príťažlivosť. Áno. Podľa udania hodnoverného občana nášho mesta. Moresini ťa na operáciu navádzal. Nie. Musela som vynaložiť veľa úsilia, aby som ho získala. Bianka z rodiny Kolíniovcov. Výpovedou, ktorou uľahčuješ Moresinimu, sebe priťažuješ. Zvýšenie ženskej príťažlivosti podnecuje telesnú žiadostivosť mužov. Je to hriešný skutok. Trváš na predchádzajúcej výpovedi? Nesledovala som hriešne zámery. Ten výzor tváre si mala od narodenia, alebo si ho získala neskôr? Od narodenia. Podľa udania Moresini spochybňoval neomylnosť Božiu. Udaj čo najpresnejšie slová, ktorými sa dopustil kacírskej herézy. Doktor Moresini sa nikdy nevyjadril ako kacír. Moresini mu výpovedou nemôžeš uľahčiť. A sebe priťažuješ. Vedome kryješ kacíra. Svojím postojom sa kloníš do kategórie preminilcov spectatores. Si zaslepená vďačnosťou za telesný zákrok, ale neuvedomuješ si, v akom nebezpečenstve je tvoja nesmrteľná duša. Svojím konaním vystavuješ nebezpečenstvu rodičov, ktorí ti pomocou najláskavejšieho stvoriteľa darovali život. Keby som vypovedala ináč, porušila by som prísahu, ktorou ste ma preslovutní páni sami zaviazali. Vedeli rodičia o tvojom úmysle dať sa operovať? Áno, vedeli. Vedela by si podrobne opísať operáciu? Pokúsim sa. Hoci neviem, či celkom presne, bola som čiastočne omámená. Omámená? Ako tomu máme rozumieť? Doktor ma pred operáciou upozornil, že bude bolestivá a podal mi bylinkový odvar, aby som bolesť natoľko necítila. Potom si umyl ruky a kľačiac pred ukrižovaným sa dlho modlil, prosiac o pomoc Božiu. Modlil sa na hlas? Nie. Ako potom môžeš vedieť, že sa modlil? Vyzeral ako človek pohrúžený do modlitieb. Celé vypočúvanie je doslovne protokolované. Žiadam a nariadujem ti podriadiť sa zákonu mlčanlivosti až do hodiny smrti, keď stvoriteľ povolá tvoju nesmrteľnú dušu, aby sa zodpovedala za pozemské skutky, si povinná mlčať o všetkých okolnostiach výsluchu. Svoj sľub stvrdíš podpisom a prísahou. Počul som čosi o Moresinim. Čo je vo veci? Sú to len akési šumy. Treba dať pozor. Šumy neveštia nikdy nič dobré. Prichádzajú priamo z rímskej kúrie. Radil by som krajnú opatrnosť. Myslíte?
Sú to dravci. Derú sa nahor za každú cenu. Dnes už ťažko odhadnúť, kto má aké spojenia. A s kým? Moresíny, synu. Roky som ťa nevidel. Poď za mnou, poď. Tvoja sláva sa šíri. Chýr o tvojom umení došiel až do Ríma. Vaše uznanie ma teší. Právom, synu, právom. Tvoje výsledky zaujali aj pozornosť Svätej stolice. Som len lekár, moje zásluhy sú zanedbateľné. Robím, čo viem a svoje vedomosti odovzdávam študentom. Záslužné, synu, záslužné, veľmi záslužné. Konám len svoju povinnosť. Si priskromný, synu. Urobil si pozoruhodnú kariéru. Ako viem, si najmladším členom kolégia medicíny a umenia. Vo veľmi mladom veku ti zverili vedenie katedry anatómie a teoretickej medicíny. Netušil som, že ste tak dobre informovaní o mojej vedeckej dráhe. Bol by si prekvapený, synu, čo my všetko vieme, čo všetko musíme vedieť. Musíte? Zastupujeme záujmy Božie. Musíme byť informovaní. A prečo mi to hovorí? Pretože sme informovaní o všetkom. Dopustil si sa chyby. Táto chyba by sa ti mohla stať osudnou. Nerozumiem. Dobre vieš, kam mierim. Operácia Bianky Colíniovej. A pre takú maličkosť ste museli merať cestu až z Ríma. Kacírstvo nie je maličkosť. Ja a kacír, je to tak. Neuveriteľné. Čomu sa čuduješ, syn? Že jedna operácia môže vyvolať takýto rozruch. Dobre vieš, že nejde o nos. Ten je v celej záležitosti zanedbateľný. Ide o nedotknuteľnosť viery. Nechápeš. Ale chápeš. Veľmi dobre chápeš. Svojím zákrokom si sa dotkol vecí viery. Vyjadril si nesúhlas s prozreteľnosťou Božou. Nevidím súvislosti. Chyba. Chyba. Sadni, porozmýšľame spolu. Nazdáva sa, že náš stvoriteľ by nevedel obdariť tvoju pacientku normálnym nosom? Zrejme vedel. Správne. Vzniká teda otázka, prečo tak neučinil. Nazdávaš sa, že sa zmýlil? Možno sa zmýlil. Lenže viera nás učí, že je neumilný. Ak je teda neumilný, zrejme išlo o zámer. A keďže išlo o zámer samotného Boha, musíme pripustiť, že išlo o vyšší zámer. Súhlasí? Súhlasí. Keď si sa podujal na operáciu, ktorou si podstatne zmenil výzor svojej pacientky, dopustil si sa zásahu do diela Božieho, tým do jeho vyšších zámerov. Možno z hľadiska viery. Je tu ešte aj iné hľadisko? Áno, vedecké. Chceš povedať, že teológia nie je veda? To som nepovedal. Teda pripúšťaš, že teológia je veda? Áno. Teda obe hľadiská sú vedecké. Áno. Ale každá z týchto vied má iný predmet. No, pokračuj, synu. Predmetom teológie sú záležitosti duchovné. Predmetom medicíny záležitosti telesné. Ktoré z nich sú dôležitejšie? To závisí od profesie. Pre lekára telesné. A duchovné? Pre teológov. Udania sú očividne pravdivé. Si neverec. Kacír. Neuznávaš prioritu vecí duchovných. Spochybňuješ nadradenosť teológie ako vedy. Tvoje konanie je premyslené a vedomé. Tvoje konanie sa stalo kauzou úradu Svätej inkvizície. Vieš, čo to znamená? Viem. Som ohrozený na živote. Hrozba je väčšia, ako si uvedomuješ. Hrozba smrti. Hrozba potupnej smrti. Ak nezmúdrieš. A čo podľa vás znamená zmúdrieť?
priznať svoj omyl. Chybu. Oľutovať neuvážený čin verejne. Oľutovať. Na budúci mesiac je výročný trh. Zhromaždí sa na ňom veľa ľudí z mesta i okolia. Budeš činiť verejné pokánie, pri ktorom priznáš svoj omyl. Nie. Neunáhli sa. Dávame ti 3 týždne. A tie rozhodnú o tvojom ďalšom živote. Na výsledok operácie môžem byť skôr hrdý. Ale pripúšťam. Z medicínskeho hľadiska si vydobil víťazstvo. Terajší stav medicíny si predstihol možno o 100 rokov. Predstih však znamená riziko. A za to sa platí. No vidíš. Moja misia smeruje k tomu, aby daň nebola krvavá. Som chirurg. Krvi sa neľaká. Nehovorme o krvi. Hovorme o živote. Máte pravdu, eminencia. Hovorme o živote. Nemôžem predsa žiť s pocitom hanby, s pocitom potupy. Nemôžem predsa oľutovať čosi, čo ma ctí. Ani nemusíš. Stačí, aby si prejavil ľútosť. Myslieť si môžeš, čo chceš. Nahovárate ma na pretvárku. Ponúkam ti východisko. Spolieham sa na tvoju inteligenciu. Zohľadňujem intervencie tvojich priateľov. Myslel som si, že vám ide o vieru. Ide o vieru. O vieru iných. Od teba žiadam iba ochotu. Ochotu spolupracovať pri upevňovaní viery iných. Preskúmali a uvážili sme protokoly z predchádzajúcich výsluchov, pri ktorých si tvrdošíne odopieral svoje kacírstvo, preto bola tvoja vec prednesená v našej generálnej kongregácii, ktorá po hlasovaní dospela k rozhodnutiu postaviť ťa Alberto Morosini pred súd Svätej inkvizície, zastupovaný tu dôstojným pánom Stefanom Volpinim, doktorom práv, prokurátorom úradu Svätej inkvizície z jednej strany a tebou už menovaným Albertom Morosinim, doktorom medicínskych vied zo strany druhej. Priznávaš, že si pred 4 mesiacmi, 17. júna roku pána 1589, uskutočnil operáciu tváre Bianky dcery Francesca Colliniho z ulice nepoškodeného počatia Panny Márie, čím si hrubým spôsobom zasiahol do diela Božieho? Priznávam, že som pacientku operoval. Svoju operáciu som však nepovažoval a naďalej nepovažujem za prečin ani za hriech, z ktorého ma obviňujete. Posúdenie toho, čo je alebo nie je hriechom, neprináleží obžalovanému. Pripúšťa, že operácia mala za následok zmenu výzoru Bianky Colliniovi? Nielen pripúšťam, ale zdôrazňujem, že operácia podstatne zmenila výzor mojej pacientky. Dokonca zdôrazňujem. Áno, zdôrazňujem. Lebo výsledok operácie zmenil jej tvár k lepšiemu. Uvedomuje si, že si operáciou zasiahol do diela Božieho? Už niekoľko týždňov sa ma o tom usilujete presvedčiť. Ja naďalej trvám na tom, že operácia nie je v rozpore s vierou. Človek má predsa právo kultivovať prírodu. Pristrihovať ovocné stromy, okrasné kríky, regulovať rieky, šľachtiť kone. Všetky práce, ktoré ľudstvo vynaložilo na kultiváciu prírody, by boli hriešne, pretože predstavujú zásah do diela Božieho. Stromy ani rieky neboli stvorené na obraz Boží. A kto z nás môže s istotou povedať, aká je Božia podoba? Čo je naozaj obrazom Božím? My to môžeme tvrdiť. Jedine Cirkev svätá je kompetentná vo veciach viery. A preto s plnou vážnosťou a zodpovednosťou môžeme prehlásiť, že obraz Boží je takého druhu, že v nejakom prípade nevyžaduje ľudský zásah, nakoľko je sám o sebe dokonalý. Vyplýva to zo samej podstaty Božej. A takisto si nevyžaduje ľudský zásah ani človek, stvorený na obraz Boží. Michelangelo v Sixtinskej kaplnke namaľoval stvoriteľa ako krásneho človeka. Ale Boha pritom nikdy nevidel. Nevidel ho ani nikto z vás, preto ho stvoril na obraz ľudský. Odoberám ti slovo, Alberto Morosini. Miesto prejavu ľútosti zneužívaš toto auditorium, aby si napádal učenie cirkvi svätej. Keďže obžalovaný neprejavil ani náznak kresťanskej pokory,
a naďalej zotrváva v bludoch, navrhujem predvolať a vypočuť svedkov. Nech predstúpi svedok Gennaro Gallo. Gennaro Gallo, asistoval si pri operácii tvári Bianky Coliniovej? Áno. Túto asistenciu ti nariadil obžalovaný Morosini. Asistoval som dobrovoľne. Synu, dobre sa rozpamätaj. Ponúkol som sa sám. Svedok sa mýli! Svedok sa mýli! Ovplyvnil som ho. Požiadal som ho o asistenciu. Zdôrazňoval som jedinečnosť zákroku. Pôsobil som na jeho ctižiadosť. Chceš tým povedať, že svedok vedome vypovedal nepravdu a porušil prísahu? Rozhodne nie. Myslím, že svedok svojej výpovedi aj sám verí. Tvoje výpovede, obžalovaný, si zjavne protirečia. Žiadam, aby si sa vyjadroval zrozumiteľne a jednoznačne. Svedok je pod silným dojmom úspešného výsledku operácie a preto sa stotožňuje s mojím terajším postavením. Vykonával len pomocné práce podľa mojich pokynov. Nebol zainteresovaný na filozofickej stránke veci ani počas operácie, ani pred ňou. Vykonával len pomocné úkony, aké by mohol robiť hocikto iný. Priznávaš teda, že svedok konal iba podľa tvojho vlastného návodu a na tvoj priamy pokyn? Áno. To stačí. Nech predstúpi svedok brat Hippolyt. Som vám k dispozícii. Poznáš obžalovaného Morosiniho? Áno. Kedy, kde, za akých okolností si sa s obžalovaným zoznámil? Pri vykonávaní svätej misie nášho bratstva. Vyhľadal som ho v jeho dome a požiadal o milodar pre cirkev svetu. Vyjadril sa o mne, že som potkan čaptavý. Obžalovaný Morosini, priznávaš túto výpoveď? Nepopieram. Prečo si ho nazval potkanom čaptavým? Pobúrilo ma, že slabé a podvýživené deti musia ťažko pracovať na poliach a v kameňolomoch a mocný chlap chodí žobrať. Vyberať milodary, rozumieme? Možnosť tvojej výpovede usudzovať, že vyberanie milodarov považuješ za nesprávne? Ak ich vyberajú takí, čo by mohli riadne pracovať, tak rozhodne áno. To stačí. Tebe, brat Hippolyt, ďakujeme. Môže sa vzdialiť, si voľný. Prosím, aby ako svedkyňa bola predvolaná Bianka Coliniová. Bianka Coliniová, vypovedz podrobne a podľa pravdy. Ako došlo k operácii? Bianka Coliniová, žiadam a nariadujem ti, aby si vypovedala kedy, kde a za akých okolností si sa zoznámila s obžalovaným. Obžalovaného som vyhľadala asi pred pol rokom. A čo bolo ďalej? Pokračuj. Vyhľadala som ho pre vytrvalé bolesti hlavy. Už vtedy mi povedal, že mám... Že môj nos mi dodáva odpudzujúci výzor. Ponúkol sa, že by ho operáciou vedel zmeniť, že po operácii budem pekná a príťažlivá. Ja som sa operácie bála, pretože ťažko znášam bolesť. Vykonával na mňa nátlak, hovoriac, že ak sa nepodrobím operácii, nemám nejakú nádej, že sa nikdy nevydám. Ja som napokon podľahla proti vôli svojich rodičov. To stačí. Obžalovaný Morosini, máš čo dodať k výpovedi svedkyne? Svedkyňa Coliniová, súd ti ďakujem, môžeš sa vzdialiť, si voľná. Bianka, si voľná. Pustite ma! Hlásim sa ako svedkyňa, chcem vypovedať! A to žena nie je v zozname svedkov. Volpiny, ak mu ublížiš, tak pred celým svetom vykričím, že si zvrhlík, počuješ, Stefano? Odvedte ju! Vidíte, že je šialená! Slovo sa udeluje dôstojnému pánovi Stefanovi Volpinimu, prokurátorovi úradu Svätej inkvizície. Moja reč bude krátka. Pojednávanie mimo akúkoľvek pochybnosť ukázalo,
že činy, ktorými sa obžalovaný prehrešil proti zákonom a učeniu našej svätej cirkvi, nevyplynuli z jeho náhleho poblúdenia, ale práve naopak. Iba dovršili jeho kacírske myšlienky a vyústili aj do kacírskych skutkov. Operáciou hrubo zasiahol do diela Božieho a svojim konaním sa vedome chcel povýšiť nad Stvoriteľa, popierajúc základné ustanovenia našej viery o neomylnosti Božej. Ale, koho to tu vidím? Nie je tu Morosini, slávny učenec a chirurg Alberto Morosini. Ale áno, je to on. Moje oči ma neklamú. Tak čo? Kajáš sa. Kajám. To je správne. Kto sa povyšuje, býva ponížený. A ľutuješ? Ľutujem. To je dobré, Morosini, ľutuj. Ľutujem, že som nemal dosť síl nakopať ťa, ty potkan šmatlavý. Strať sa, ty podliak, lebo ti rozbijem kotrbu. Co? Keby si toho bola schopná, ty pobehlita. Tvoja stará mater bola pobehlita. Zmizni, lebo ti vyškriabem oči. Alberto, láska moja, napí sa. Staň, môj drahý. Nevládzem. A možno ani nechcem. Toto boli ruky chirurga. Zasa budú, majstre. Ruky nemožno pokoriť. Zlomiť možno, ale nie pokoriť. Gennaro, vedel by si podrobne popísať našu operáciu? Do najmenších podrobností. Urob to! Som na teba hrdý. Hrdý. Teraz sa už môžem pokojne kajať ďalej. Ľudia, pomoc! Vražda! Pomoc! Tu pichali! Privolajte lekára! Pomôžte ľudia! Zavolajte lekára! Rýchlo doktora, lebo vykrváca. Doktor, pomôžte! Ja? Ste lekár! Možno som ním bol. Doktor, ten človek umiera. Gennaro, utekaj domov a priprav inštrumenty. Budem operovať.